Dnes som išiel do lesa s cieľom nájsť vzácne a chránené huby, šťavnáčky markové. Kedysi neboli chránené a bola to dokonca tržná huba, rástli hojnejšie. Ale tým, že snehu je v zime čím ďalej, tým menej a tá vlaha potom na jar chýba, tak nájsť ich teraz je skôr otázkou šťastia. Dnes je naozaj zima, fúka studený vietor, pred chvíľou poletovali snehové vločky. Už sa mi podarilo nájsť zo pár malých plodničiek, ale sú úplne vysušené. Ten vietor im dáva zabrať. Ale nakoniec predsa v takom hlbšom lístí sa mi podarilo nájsť jednu skupinku, ktorá je naozaj ukážková. Tak ma to naozaj potešilo. Som si to bol odfotiť. Videl som z lístia vykúkať len taký šedobiely klobúčik. To vyzerajú. To je dosť veľké. Takže toto sú oni. Veľmi ma potešili. Asi ich zachránilo to, že boli v takom hlbšom lístí a ten vietor im neublížil. Ich zakryjem. A skúsim ešte ďalej. Možno sa niečo pošťastí.